V roku 1985 postavili vo dvore ulic Kupeckého, Zahradníckej, Dohnányho a Šumavskej v bratislavskom Ružinove fontánu s cieľom jej využitia ako kulisu v romantickom filmovom muzikále s názvom Fontána pre Zuzanku. Film z réžie Dušana Rapoša, ktorý bol natočený podľa knižnej predlohy od Eleanory Gašparovej, mal premiéru nasledujúci rok na jar. V hlavnej úlohe účinkovala Eva Vejmielková v úlohe Zuzany. Fontána je stredobodom filmu. Banda 15-ročných školákov sa stretávajú pri nefunkčnej fontáne na sídlisku. Hviezdami partie sú dve pekné dievčatá, Bela a Zuzana. Fontána na konci filmu funguje vďaka mladému budúcemu automechanikovi a muzikantovi Olinovi, ktorý sa z lásky k Zuzane rozhodne starú fontánu opraviť. Ľudia preto fontánu poznajú aj pod názvom Fontána lásky. Autorom fontány bol filmový architekt Miloš Kalina. Pri nakrúcaní filmu využívali na naplnenie bazéna cisterny s vodou. V stredovom pilieri boli menšie potrubia, ktoré umožnili, aby fontána z vrchu striekala. Napriek tomu, skutočnou fontánou sa stala až o 22 rokov neskôr. V roku 2007 totiž fontána prešla kompletnou rekonštrukciou. Dôvodom bola tvorba rovnomenného muzikálu inšpirovaným príbehom Fontány pre Zuzanu, ktorý mal svoju premiéru rok po rekonštrukcii. Z pôvodnej kulisy fontány sa zachoval iba stredný pilier. Priemer bazéna je 6,25 metra a výška fontány je 3,5 metra. Súčasťou fontány je technologická šachta so zariadením s recirkuláciou, filtráciou a úpravou vody. Povrch bazéna fontány je vytvorený z pohľadového betónu so zvislými šliapkami. Rovnako ku fontáne prirobili aj lavičku na príjemné posedenie pri fontáne lásky. Náklady na opravu fontány siahali až na 4,2 milióna slovenských korún, čo je takmer 140 000 eur. Znovu zrekonštruovaná fontána lásky po prvýkrát vystriekla vodu v roku 2008 za účasti hlavnej herečky Evy Vejmielkovej, režiséra Dušana Rapoša a autora hudby Vaša Patejdla. Slávnostne fontánu spustila Eva Vejmielková, ktorá deň opísala za krásny, pretože sa vo svojich myšlienkach a pocitoch vrátila do doby pred 23 rokmi. V okolí fontány na sídlisku v Ružinove sa vyskytuje aj pekné detské ihrisko s pieskoviskom, preliezačkami, chujtačkami, ihriskom na futbal alebo basketbal, šmiklavkou, ale aj kolotočom. Najideálnejšie obdobie pre návštevu fontány sú letné mesiace, keďže fontána cez zimné obdobie nevystrekuje vodu z dôvodu mrazivých teplôt. Pre televíziu Vízia Juliana Klamíková.